Ahojte priatelia, pekný večer vám želám. Vítajte u môjho videa. Večer? No dobré, o 5 je asi už 10 biliónov for huge. Vítajte u môjho videa, ktoré som vymyslela ja a ja budem točiť. Takže bude Počkaj. dnes... Je tu jedna dobrá nabitka. Ja točím video. Áno. Bude to dnes Pet Simulator X, ktorý som nikdy v živote nehrala. A teraz sa to proste chcem naučiť. Takže uvidíme, čo to je za hru. A poďme na to, ideme sa to naučiť. Takže, ako prvé, mi tu ukázalo, že si mám vybrať nejaké zvieratko. Keďže ja mám doma zajaca, tak samozrejme si vyberám zajaca. Takže dávam pík. OK, čiže jeho meno je Bentley pravdepodobne. Neviem, či ho môžem premenovať, ale je to asi nepodstatné, ako sa volá. Čiže vidím, že tu sa nachádzajú nejaký... Loser tu je nejaký. Môže sa volať Loser? No super. Takže, čo by sme mohli na začiatok urobiť? No, zistíme, čo znamenajú tieto ikonky. Takže táto prvá ikonka, to sú nejaké skateboardy. Ježiši, to je... Predpokladám, že skateboard znamená, že ma to nejak zrýchli. Hovorím dobre? Toto je hoverboard, dobre. Áno, dobre, tak hoverboard. Ale hoverboard má kolieska. Toto má kolieska? To nemá kolieska, to nemôže byť hoverboard. Dobre. Teraz spawn word. Tu si pravdepodobne rozklikávam, že v akom svete sa viem spavnúť. Že tu je napríklad dog word, cat word. Áno, ale to si musíš otvoriť. Ale to by som si, áno, tak mám si to otvoriť? Nejde mi to ešte, to musím asi nazbierať najprv petov, pravdepodobne. Vidíte, už to aj ovládam, ale fakt som to nikdy nehrala. Nakoľko to je máš výmena. Ja ti teraz pošlem trade. Dobre, pošli mi trade. Ja dám accept, teraz dám ready. A nakoľko máš... Ale ja nechcem vymeniť môjho zajaca. Ale nejdeš vymieňať zajaca, dobre? Dám ti niečo na začiatok. Páči? Nakoľko máš zo slabých petov. A ešte je tu takých 20 miliónov. No, toto je presne to, čo potrebujem v tejto hre zistiť, čo znamenajú tie kvadrimilióny, bilióny a neviem čo všetko a čo je viac, čo je menej. Lebo toto ja absolútne netuším vlastne, že aký má akú hodnotu. Otvor si to vajíčko, čo som ti dal. Dobre, takže ja si otvorím teraz vajíčko, akurát, že neviem, ako tu sú sami časy. Urobím to asi takto. Ja chcem Dodo. Yes. Takže práve som si otvorila vajíčko. Klikám ti šťastie. Huge. Vo vajíčku sa nachádzalo... Čo sa tam nachádzalo? Eventka. Poď. Aha, je eventka. Otvorím si ja. Čo teraz môžem robiť tu vlastne, lebo už teraz som sa práve strátila. Je tu so mnou nejaká zelená oblúda, volá sa Ethan, je to eventová asi oblúda. A vlastne niečo tu chcú odo mňa nejakí lidičky. A neviem čo. Vezmi si túto odmenu, túto. Mám si zobrať nejakú odmenu, ktorú už mi zobral, tak ja už neviem. Nie, aj ty si vezmi. OK, tu. Počkať, ty ešte nemôžeš. Tak ja ešte nemôžem, ale prosím ťa, povieš mi, že aký je ďalej postup, lebo ja len vidím to, že nejakí dvaja tajtrlíci za mnou chodia. Ďalší postup. A mám už iba 33 minút, asi toto, jak pozerám tu vľavo, mi ide nejaký čas. Počkať. Dávam jesť, niekto niečo odo mňa chce, nejaký Mati CZ, niečo odo mňa chce. Čo odo mňa chce? Daj rady. A čo odo mňa chce? Počkaj. On to cancel. Nabídol ti Huža. Áno, ale keď nemám peniaze, tak nech mi ho dá zadarmo. Ty si to cancela. Alebo teraz on to cancel. Super, nasledujem a ďalší tento. Volá sa... Čo to bolo? Čo to prosím sa zmystelo? Povieš mi? Ty. Halo. Získala si ďalšieho peta. Jej. Tu máš, ale ty sú milí. Dobre? Takže už mám konečne 4 petov a neviem vlastne, jak sa mi to stalo, že zrazu sú 4. Mám 4, že? Ukáž, tu si ich vieš rozkliknúť.
Takže mám 4 petov, ale vôbec netuším, že kde by som mohla zohnať tých Dobre. ďalších petov. Poď za mnou. Takže idem za ideš tebou. Prosím ťa, nauč ma to hrať, lebo nerozumiem tomu. Poď sem. Však idem, ale ja nemám ten hoverboard. To je tiež pravda. A teraz už si sa mi aj stratil, ale vidím, že tu sú... Musíš zničiť tieto coiny svojimi petami. Aha, coiny sú vlastne tieto na zemi tu, že? Ja už mám A jak otvorené sa to všetky ničí, lokacie. akože do toho búcham? Aha, Iba na to rozumiem. klikneš. Dobre, a keď to ničím, tak vlastne čo mi rastú tie Iba na- peniaze, za ktoré si môžem kúpiť peta? Počkaj, tak. Zapnem ti len toto. Môžem sa opýtať, že čo potom s tými coinami akože budem robiť? Za to si môžem petov Dobre, kupovať? toto ti stačí asi. Teraz si ideš kúpiť lokácie. Aha, dobre, tak poďme si kúpiť lokácie. Ale tuto sú aj diamanty, to si tiež môžem zobrať? Áno. Bonus som si zobrala. Ty si tam. A ovocie som si nejaké zobrala. No, to máš Čo dobré. to znamená? Ovocíčka si ber. Otvor si lokáciu. Počkaj, ale ja tu nenechám ani jeden diamant. Lokácia, čiže to je toto, hej? Yes. Super. Takže plus 5 slots, čo to neviem, čo je. A pokračuj. Pokračujem ďalej, čiže otváram coiny. Ja si To je zatiaľ prvé. porobím questy. Otváram tieto diamantíky, nech mám. Ešte si pootváram diamantíky. Čiže takýmto ľahkým spôsobom sa tu tie diamanty zbierajú? A v tejto hre sa používajú aj robuxiky, keďže je to Roblox. Hej? Kebyže mám robuxiky, tak čo? Nemusím do tohto ťukať a môžem si kúpiť hociakého peta? No, hej. Aha, a čo je prosím tento balíček, čo mi tu svieti, že je ready? No, ten ti teraz momentálne aj odporúčam. Vezmi si tento. Super. Dobre. Dobre. Takže práve... Už máš, práve si získala kvatrilión gemov, Super. takže ja ti gratulujem. Super, a môžem si teraz ísť po nejakého peta už Otváraj konečne? si tieto lokácie. Ty si získala skôr 100 triliónov, jak ja do... No, nenadávame. Poď Ideme. a pokračuj ďalej. Tak toto je dobré, toto je ľahká hra, že iba ťukáš proste a len tak ti padnú z neba peniaze alebo zo zeme. Alebo ako. Rangab mám. Máme bonusíky, máme kadečo. Ukáž mi tie kvestiky. Takéto kvestiky, no. Tuto to všetko nazbierame. Ešte, že mi moji peti pomáhajú to zbierať, lebo ja by som to sama nenazbierala. Takže a koľko sa tu prosím pekne nachádza týchto vecí, čo musím otvoriť? Koľko ich otvorím? Hoci koľko ich môžem? Aha, ale ešte to, aha, ešte mi chýba 400 000 coinov. Dobre. Idem zbierať. Zbieram. Odporúčam ti robiť aj nejaké questy. Máš 100 triliónov. To je málo, nie? To je najviac. Viac nemôžeš mať. Čoho? Ale... Dobre, ale mne nešlo toto otvoriť. Je tu až 400 000 a nejde mi to. Ale musíš na to kliknúť. Na to biele tlačítko. No, aha. Yes. Dobre. Tak a ideme ďalej. Starter. Super. Tak zatiaľ tej hre rozumiem, len ešte nerozumiem ako, že kde si kúpim tých petov a tak. O, tuto niečo. Už asi viac nemôžem mať ako tých 100 triliónov, hej? Nie. Ale ja tu mám tu robíš aj nejaké si úlohy, lebo tam bolo, že... Nejaká úloha, mám pocit, že mi tam skočila. Že toto break, 10 presents. Mám 10 darčekov otvoriť. Tak, OK. Ale aj toto sú darčeky, tieto krabice? Hej. To sa berie ako darček? Jej, mám nového peta. Ja Či som to? totálne inak... Čo bolo? Vtedy, čo Aha, mám nového peta. S tým môžeš spraviť, že... To je zlý? Bum. To sú zlí? Áno, to sú hrozný. Ale zajčikami nemáš, to je môj. Prečo sú zlí? Lebo majú iba bilióny, ty máš kvatriliónových. Opäť tu mám ready niečo.
Tak si to otvoríme. Super. Máš tam ešte jedno, tučím, ready. Ja mám pootvárané všetky gifty. Za 15 minút až môžeme otvoriť. A medzi tým, čo mama otvára, tak ja vám poviem o jednej veci. Viete, jak som dal mame to vajíčko. Ja som sa iba modlila, aby z toho padol huge, ale nakoľko nepadol z toho huge. Tak. Dobre, idem ja ďalej, lebo už ma to tu tak nebaví. Počúvaj. No. A už by som chcela nevymeníme server? Nie, lebo ešte chcem ísť túto ďalej. Túto cítim, že tu bude dobre. Ja by som vymenil na chvíľu server. No, dobrá. Tak nič. Tak, letím za tebou. Mamča. Dobre, otváram. A niekde toto má aj koniec? No, má. Ja už mám všetko otvorené. A medzi tým, čo mama otvára, tak idem si aj ja otvárať lokácie v hardcore. Dobre, a týmto si vlastne ja nazbieram peniaze, ktorými si môžem kúpiť tých petov? Ale počúvaj. Rozumiem tomu správne? Choď sem. Dobre? Mám... OK. V tom hardcore mode to je čistá hrúza. Máme ho v banke. Bonus. OK. Ideme ďalej. Idem sem. Ja mám vlastne toto. To je čo ľudia. Ešte mi chýba jeden darček. Tu je ananás. A toto je čo? Neviem. Toto. Hej. Opäť mám nejakého huge a tento je dobrý. Ktorý? Taký zelený. S ním sa dá urobiť jedna vec. Vymazať? No. To je bordel. Ale to, čo sa stalo mne, o chvíľu uvidíte čoskoro. Teraz asi idem na opačnú stranu. Počkaj, ja už som sa teraz dostala na koniec. Toto je koniec? Haló? Áno, musíš čo je hento. To čo ešte musím zničiť? No, čo? Tento veľký dárek? No, aj ten. Aha, není to koniec, ešte tu sa dá ísť ďalej. Takže tu ideme ďalej, no uvidíme, že či má táto hra aj nejaký koniec. Má. Tuto je nejaký kaňoň. Veľký, to ma vypali niekam? Áno. Fantasy, do iného sveta ma to dostalo. Áno. Dobre. Idem do normálu. Takže nachádzame sa v inom svete a o 53 sekúnd sa nám otvorí opäť nejaký balíček, darček. A teraz vlastne ja si viem to kúpiť toho peta. Môžem? Toto pozri. No. Tak ja chcem toto zelené vajce. Aha, tuto ti ukazuje, že... To sú odpadky. Aha. Odpadky nepotrebuješ otvárať. Tak odpadky neotváram, idem ďalej. Idem cez tieto dvere. Aha, čo sa nedá tady to ísť? Kam môžem ísť z tohto sveta preč? Ty, jak si tam to dobre. No. Musíš ísť tam dozadu. Neviem vyliesť. Pokiaľ by ste chceli pomôcť mame, tak volá sa tam pet. Tak, pošlite nejaký gift na... Kde máš? PetSimX Player 47.
O... No. Čo ďalej? To tiež Wildfire nemám. Á, mám ready nejaký ďalší gift, tak ho otváram. Super. Ideme ďalej. 22,8 T. Čo je toto? Čo je toto, prosím, pekne? Mám banku? Ja mám v banke peniaze teraz? A môžeš si dať tam uložiť peniažky. Aha, dobré. Vedeli ste o tom? Dobre, a teraz keď chcem ísť do toho sveta, kde tí päti sú a tak, kde sa to vymieňa, kupuje. Pozor, mám tu pre vás jednu dôležitú vec. Pokiaľ budete v Trading Plaza, tak si dávajte bacha na jednu vec. Huge Happy Rock Golden stojí 3 trilióny a Huge Hell Rock stojí 77 biliónov. Takže bacha. Dobre, tu ako predávam. vystradilo ma to na Spawn World, čiže to je vlastne Spawn. Tam som už bola? Áno, toto otvoriť. Jak máš 22 triliónov do prčíc? Toľko je mám ani ja. No. Opäť tu máme, akože tu musí niečo byť v tomto čiernom, že? Som to tušila. Hneď som to rozklikla a zbieram tu. Zbieram tu tieto. Ani neviem, čo to sú vlastne. Čo sú to? Dobre, nič, idem sa vystrediť z kaňonu. Opäť niekam. Tage World. Teraz si pozrieme, ako to vyzerá v Tage World. Fíha. Takže tu opäť si môžem nejakého peta zobrať. Lenže vôbec to neovládam, že ktorý pet je dobrý, ktorý zlý. Ktorý ak si mám kúpiť? To je odpad. Dobre. Odpady sa neotvárajú. Takže toto neotvárame. Jak si získala tých 5? No dobrá. Otváraj si ďalej lokácie. Ja sa ďalej nepýtam. Otvárame lokácie. Ja sa idem pozrieť, koľko stojí ten huge, ktorý mi padol. Teda respektíve chcem, aby mi padol. No, ukáž. Dobre, a tieto lokácie majú aj koniec? 10. Majú aj koniec tieto lokácie? Áno, majú. Lebo mne sa toto zdá také nudné, aby som chcela niečo s tými hugemi aj robiť a nielen tu behať jak tajtrlož a otvárať tieto veci. Že... Opäť musím 25 darčekov otvoriť. Idem sa pozrieť, koľko predávajú tú M10. Nemusíš už otvárať, už máš 6 biliónov. Na koľko máš mastercoinov? 30? Dobre. Môžeš pokračovať. Nevadí, ideme ďalej. 35 je až moc veľa. Dobre, ideme ďalej. Už ma to aj prestáva baviť táto hra, lebo toto... Dobre, a keď ja robím tie úlohy, že nazbieraj toľko ovocia a toľko toho, tak niečo dostanem potom za odmenu, hej, keď to splním. Otvoriť 10 sejfov. To sú toto? Či toto? Či toto? Mám kúpiť za 300 miliónov hotdoga? Horúceho psa? Áno. Ale nie. Mám nového peta. To je odpad. To je odpad. Ale veď to sú takí zlatí. Nie, čo to mi sú mážeš? odpadky. Dobre, idem kúpiť toho Rainbow. Viete čo? Ja vám dám, že nájdete rozdiel do mojej komunity. Mama, ty máš inak na YouTube komunitu už?
Nemám ešte. Niekto chce tradovať. No. Odpad. Odpady sa netradujú. Ale mohla som ho tradenúť za iný odpad, vieš. Čo On chce? chce furt niečo, tak ja mu dám môjho zajaca. Nie, nedáš. Toho máš No iného nemám. Tak tohto eventového. Show your best pet. To si mu akože ukázal, že akých mám. Nice. Odpíš thanks. Thank you. No, dobré. Môžem už odísť z tohto? Nie, no z toho tradu môžeš. No, Manča, počúvaj. Takže ja si... Oh my god, tu je huge za jeden game. Počkaj, tu je huge za jeden game. Huge za jeden game. Huge za jeden game. No dobre. Má 10... No dobré, dobre. Zatiaľ ja vám ďakujem za toto video. Takto sme sa vlastne naučili, že ja som sa teda hlavne naučila, že ako sa dostanem k tým peniazom, aby som mala teda nejakých hugeov a nejakých petov. Huge získaš. Ale ja získam huge. Toto je môj cieľ, je získať huge najlepšieho, aký je v hre. Takže verím, že sa mi to do konca tohto roka podarí. Takže... No dobre, ďakujem vám za sledovanie, bolo to síce nudné, ale aspoň niečo som sa naučila trošku. A na budúce opäť natočím nejaké videjko, kde už budem aj nejaké trady robiť. Dobre. Takže čaute. Do počutia. Dobre?